Televízia Markýza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znění Jozef Vajda, Lenka Košická, Sidney Tobias, Emanuel Hasson v seriáli Cigánky. Ďalej v slovenskom znení Maroš Kramár, Matej Landl, Dušan Sabo, Peter Šimun. Mám vo sude niečo zlé? Lucia Gažijová, Gabriela Zuríková, Eva Landlová, Ivan Laca, Helena Gergová, Judita Vilá, Silvia Peteová, Lucia Vrávlicová, Martin Kaprálik, Juraj Kemka, František Kovár a Eva Matejková. Para posarse entre nosotros dos, porque el amor y el dolor son los dos palos de una cruz, marcada en mi mano, porque el amor. Báilame esta rumba, báilame esta rumba, báilame esta rumba, fallito. Tak to už stačí. Mám už práve dosť toho, že všetci by chceli, aby som sa vzdal Salome. A prečo? Vždy príde niečo, alebo niekto, kto si neželá, aby sme my dvaja boli spolu. Prečo? Pre ich cigánske zvyky? Nie. Prečo? Prečo, strýko? No, tak prečo? Najhoršie je to, Sebastián, že si to človek spôsobuje sám. Že svojím správaním odháňa toho, koho má rád. Som si istý, že keby sme mohli byť na chvíľočku spolu, ale sami, sami, ona a ja, rozhodneme sa pre spoločný život. To by bolo nádherné, skutočne. Počkaj, Salome sa musí rozhodnúť sama. Nemôžeš ju nútiť ani v mene svojej lásky. To by si konal celkom tak isto ako cigáni. S nimi ma neporovnávaj, strýko. Nie som ako oni. Nie? A v čom si iný? Vraví, že ju nutí, aby si vzala Jonasa. A ty si sa o čo pokúšal? Na silu si ju nútil, aby išla s tebou. Pretože ona, chudera, bola presvedčená o tom, že som ju podviedol. Prehnal som to s pitím, strýko. A teraz ani neviem, čo sa stalo. Vážne. Počuj. Teraz sa pôjdeš vyspať, no, dobre? Nie, a zajtra bude všetko vidieť jasnejšie, ne? Ale sľúb mi, že nič nevyvedieš. Nie, nebudem nič vystrájať, strýku. Chod sa vyspať. Nechcem ma. Ja viem. Ja ju ľúbim. Chápem. Ľúbim! Ja viem. Choď, choď domov. Choď, choď. Počul si ma? Ahoj, Salome. A čo sa ti stalo? Kde je mama? Myslím, že je v kuchyni, ale prečo plačeš? Čo sa stalo? Videla som Sebastiana boskávať sa s gadžovkou. Čože? Áno. Boskávali sa na ústa Magdalena. A bože môj. A čo sa čuduješ, Salome? Varovali sme ťa. Všetci gadžovia sú rovnakí. Rovnakí darebáci. A Domine som si zvlášť. Ach, Sašenka, nebuď na ňu taká zlá. Nie som zlá, musí sa spamätať. Veď už je čas. Nech už prestane ponižovať seba a všetkých cigánov, nielen z nášho tábora a kmeňa, tým prekliatým románikom so Sebastiánom. Bohužiaľ, ti nepoviem viac, to je všetko, čo viem. Možno, že vzdialenosť a roky spôsobili, že teta takmer nič o príbuzných nevedela. To sa občas stáva. Áno, to sa stáva. Ale aspoň teraz poznáme ďalšieho člena našej rodiny. Ak budeš chcieť, poznáš aj iných. Pretože môj otec by rád pomohol tvojmu rybárskému podniku. Pravda, že ak neodmietneš. Pomoc neodmietam. Najmenej teraz, keď sme sa ocitli v tejto nepríjemnej situácii. Tak si nerob starosti, postarám sa o to.
Ďakujem. Tak dobrú noc. Dobrú noc. Ja prosím, sľúbte mi, že máme nič nepoviete. Pravda, že nechám si to pre seba. Aj ty mi to sľúb, Sašenka. A prečo? Je mi jasné, že ani jedna z vás vôbec nič nechápe. Sašenka, nebuď protivná. Lebo už toho mám dosť. Už ma nebaví to, že moja sestra a moja mama nechápu, čo sa robí. A ničia životy samým sebe a aj ostatným. Najmä nám, plnokrvným cigánom, pre svoje chyby a slabosti voči gadžom. Už prestaň. Nie, Salome. Len si to vypočuj. Ty pohrdáš tým, čím si. A dala by si čokoľvek za gadžovský pôvod. A už sú tu dôsledky. Aha, ten Gadžo Dominguez všetkým ukázal, že nechce nič iné, iba ťa zneužiť. Možno máš pravdu. Bola som hlúpa, že som verila v lásku medzi cigánkou a gadžom. Môžeš byť pokojná. Už sa to nezopakuje. Nebol si opitý, Pančo? Prisahám, že nie. Bola krásna ako zjavenie. Škoda, že som ju nevidel. O čom hovoríte? Vraj videl zjavenie. Aké zjavenie? No zjavenie. Ženu, ktorá vraj nad ránom jazdila po mestečku celkom nahá. Avšak? Bola takáto. Pančo ju videl. Vážne? Naozaj. Si si tým istý? Určite to babu opil. Videl som ju. Čo je tequila? Bola si so senioritou? Áno. A s kým si bola? No tak, povedz mi. Bola so mnou. Dobré ráno. Čo ty tu robíš? Zoznámila som sa s tequilou. Však tequila. Vážne? Mhm. Ty si na nej jazdila? Áno. Prepáč, mala som sa opýtať. Nie, netreba, cíť sa tu ako doma. Bolo také krásne ráno. Podľahla som pokúšaniu. Niektorým pokúšaniam neviem odolať. Nemyslím, že je rozumné, keď jazdíš po uliciach nášho mestečka tak skromne oblečená, rozumieš? Mm-hmm. Mne to neprekáža. Ale tu žijú ľudia staromódni, konzervatívni. A pohľad na nahú ženu na koni by ich vydesil. A pohoršil, chápeš? Časom by si možno zvykli, nie? Sebastian tu je tak horúco. Je lepšie mať na sebe ľahké oblečenie, alebo radšej žiadne? Hm? Na tom nie je nič zlé, však?
Půjdem se teraz na chvíli opalovat na pláž. Půjdeš se mnou? Ne, teraz ne. Děkuji, mám prácu. Máš prácu? Mm-hmm. Ano. Tak půjdem s tebou. Pomůžem ti. Pozri, viem, že máš len tie najlepšie úmysly so mnou a s mojou rodinou. Áno, pravda, že mám tie najlepšie úmysly. Tie najlepšie. Áno, ja viem. Ale musím ti radšej hneď povedať, že som veľmi nezávislý človek. Mm-hmm. A nerád niekomu rozprávam, čo sa chystám, či nechystám urobiť. Rozumieš? Bratanec. Bratanec. Nemusíš mi nič rozprávať. Len som si ťa... už stihla obľúbiť. Veľmi. Dobre, tak idem. Ahoj. Ahoj, taky vám. Ahoj. Ahoj, tequila. Ten chlapec netuší, že se stane rybou. A já rybárom. Salome. Dobré ráno. Ako si tu už dlho? Vstala som pred svitaním. Chcela som tu byť, keď otvoríš oči. Ďakujem. Teraz už viem, aké to je zobudiť sa a mať ťa pri sebe. Chcela som prísť skôr než slnko. Aby som sa ti stihla ospravedlniť, Chonase. Pekný cigánsky zvyk. Ospravedlniť sa skôr, ako sa začne nový deň. Práve to chcem. Prepáč mi, že som k tebe nebola taká, ako si čakal. Ďakujem, Salome, ďakujem. Neviem, čo ti povedať. Cítim, vieš, že po tých hádkach a odlišných názoroch môžeme konečne byť zajedno. Práve to chcem. Aby sme sa nehádali. Preto som chcela čas. A chcem ho aj teraz. Ale teraz preto, aby sme splnili to, čo chce Vajda. Á, Alfredo. Predstav si, aké budú mať pekné deti. Kto? O, Michel a Claudio. Veď o nich sa bavíme. Áno. Áno, iné nepovieš, ah, áno. No tak, Adela, všetko má svoj čas. Nenaháňaj ich. Vieš, čo sa stalo Sandrite? Nepripomínaj mi to. Chúďa dievča je hrozne nešťastná. Žena sa len tak ľahko nespamätá z takejto situácie. Ach, veru. S Bohom neboskávaj ma, lebo umriem, láska moja. Ahoj. Nie je veľmi smutná, nezdá sa mi. Stala si šťastná, dcérka? Áno, áno, stala som šťastná. Ach, Sandrita, to som rada. Bála som sa, že sa trápiš. Ja? Nie. Možno sa už vrátil môj škriatok. Počuj, neutekaj, Sandra. Čo? Počkaj, Sandra. Čo nám to hovorila? Aký škriatok? Netuším. A kam išla? Neviem. Oh, bože, dobrý. Vôbec ti neverím, Pančo. Ako by tu mohla nejaká naša žena jazdiť na... No ale veď ju videl. Bola odo mňa dosť ďaleko. A práve vychádzalo slnko. Ale som si istý, že na sebe nemala ani malý kúsok handričky. Dobre, a ako tá žena vyzerala? Veď vám vravím. Bola ako... filmová hviezda. Vymýšľaš si, Pančo, také ženy tu nemám. Veď práve preto to bolo zjavenie. Pozrite, pozrite. Vravíš, že také ženy tu nemáme? Pančo, nie je to tá nahá žena? Možno, že je. Ale teraz je bohužiaľ oblečená. Veru, bohužiaľ. Ah.
tvoje raňajky. Sú ľahké. Písomka mi vravela, že by si nemal jesť nič ťažké. Želám ti dobrú chuť. Keď sa naješ, mohli by sme sa trochu prejsť. Písomka vraví, že sa musíš hýbať. Čo sa stalo? Nemáš to rád? Nie, totiž. Myslel som si, že sa mi sníva. Ale nemôžem si nič navrávať. Prečo si prišla? Prečo sa odrazu ku mne takto správaš? Prečo si ku mne taká milá? Niečo sa ti muselo stať. Nemôžem byť milá k mužovi, ktorý si ma chce vziať. Salome, som rád, že si takáto, ale nechápem ťa, len včera si ma nechcela ani poboskať a... No vieš, mala som pocit, že ma nútiš. No ale teraz ti dokazujem, že... Čo mi dokazuješ? Že keď budeš trpezlivý, možno teraz budem milovať tak, ako miluješ ty mňa. Mirko, včera večer, keď si už odišiel spať, sme sa s tvojou mamou pozhovárali. Rozhodli sme sa, že niečo musíme spraviť kvôli jednej z Jovankyných dcér. Nerozumiem, mama. Ešte dnes pôjdeme navštíviť Vajdu. Na čo? Lebo pre teba vypýtame Magdalénu. Čo povieš? No čo? Chona, zboď pomalší. Pokojne. Isté, mama Paska. Prečo mama Paska? Ako by som počul ju, keď ma hreší. No ak treba, tak ťa aj vyhreším. Ty môžeš. Ty môžeš všetko. To sa mi páči. Naši snúbenci spolu a medzi nami. Pristane vám to, Salome. Tak to má byť. Je to prekrásny pár. Zosobnenie cigánskeho ducha. Bravo pre môjho syna! A bravo pre Salome! Bravo! Tak je to správne. Som veľmi šťastná, Salome. Keď vidím, ako pomáhaš svojmu budúcemu manželovi. Buďte spolu šťastní! Bravo! Bravo! A teraz by som chcel pred všetkými o niečo požiadať, aby sme sa potešili. Ak Vajda dovolí, hoci ešte neodsúhlasil žiadosť o ruku. Už povedz, čo chceš, drago. Nech sa poboskajú pred všetkými. Aby zmizli pochybnosti. Poboskaj! Poboskajte sa! Nevieš, aký som šťastný, Salome. To som rád. Svedčím to! Veľa šťastia! Konečne.
pekné dievča by mohlo znamenať našu záchranu, Ines. Áno, senora. Je naozaj pekná. Ako sú všetky ženy u Lambertovcov. Keby si poznala moju matku, tak by si bola očarená. Viem si ju predstaviť, keď sa na vás pozriem. Bola vznešená, elegantná. Mala svojské správanie. Ale bohužiaľ zišla z cesty. Čo vravíte, senora? Nič, nič, nič také. Vďaka svätej Sare, Salome pochopila, kde je jej miesto. Tvoria krásny pár. Takisto ako ty a Maria Magdalena. Ešte, že sme ti našetrili dosť na peknú svadbu. Myslím, že to Jovanku nezaujíma. Najdôležitejšie je, aby si sa k jej dcére dobre správal. Mama, toto nie je vhodná chvíľa pre niečo také. Mali by sme počkať. A dokedy chceš čakať? Až do staroby? Nie, otec. Ale potrebujem čas. Nechoď ešte za Vajdom, prosím ťa. Nechápem, čo sa s tebou robí, Mirko. Už si dosť starý, aj na somáš. Áno, ale neviem, čo si myslí Magdalena a potrebujem čas, aby som... Nedovolím, aby si robil zo seba blázna, Mirko. Opýtaj sa Magdaleny ešte dnes a somáš budete mať v ten istý deň ako Salome s Jonasom. Choď dnu, Ines. Ale, senora... Choď už, Ines. Pakuj sa preč, cigánka. Nie. Neodídem, pokým mi nepovieš do tváre, kto napísal ten list, ktorý ma pred rokmi pošpinil. A ty si kto, že ma tak drzo obťažuješ? Prestaň s tým. Vieš, že som žena, ktorej meno ten list surovo poškvrnil. Mám právo počuť od teba pravdu. Neviem, o čom hovoríš a nechcem to vedieť. Dobre vieš, o čom hovorím. Ty si napísala ten podlý list. To nebola Rafaelova žena, ale ty! Sebastián? Čo tu robíš? Prečo ma sleduješ, Rendíra? Pretože si robím o teba starosti. Dobre ma počúvaj. V tejto chvíli nepotrebujem tvoju spoločnosť. Rozumela si? A nechceš sa pozhovárať? Len chvíľu. Nepočula si ma? Nechcem, aby sa za mnou niekto stále vláčil a už vôbec nie teraz. Chcem porozmýšľať, jasné? Sebastián, chcela som ti len otvoriť oči. Nechápeš to? Tá cigánka sa bude čoskoro vydávať. Nemá zmysel, aby si sa už pre ňu trápil. A na čo aj? To chceš horekovať po celý zvyšok života, že tá žena sa definitívne rozhodla pre iného muža? Nechcem ťa klamať, ja ti vravím, čo som tam videla. Tak dokedy? Dokedy nebudeš vidieť pravdu? Dokedy ju budeš odmietať. Ak si dúfala, že budem mlčať o tvojom podvode, tak si sa mýlila. Tvoje podozrenie ma vôbec nezaujíma. Vypadni z môjho domu, lebo inak ťa... Čo? Necháš ma vyhnať z domu svojimi chlapmi ako pred 20 rokmi? Teraz to už nebude také ľahké, Viktória. Si horší ako mor, prekliatá cigánka. Ten list si napísala ty vlastnou rukou. Ja sama som ho našla pod dverami môjho domu. Choď, pakuj sa, pakuj sa! Aká náhoda, že ten list sa objavil hneď po našom rozhovore. Bála si sa, že Rafael so mnou ujde preč a preto si napísala ten list, aby si mu v tom zabránila. Nebuď hlúpa. Nič som nemusela písať. Môj syn by s tebou nikdy neodišiel. Možno nie.
ale nechcela si nič riskovať. A preto si hľadala cigána, ktorý ti pomôže. Takého, kto by ma poznal. Kto by mohol napodobiť moje písmo a vyjadrovanie. Bol to Drago. Urobila si to s ním však? Plačeš od šťastia? Nie, ja. Plačem, lebo naše zvyky a piesne sú také nádherné, že je mi ľúto, že sa o nich nemôžem podeliť s inými. Len vďaka tomu sú také nádherné, Salome. Možno. A preto zazlievam nášmu Vajdovi práve jeho postoje k gugačom. A tebe zazlievam to, že toto všetko robíš zo zlosti na toho gadža. Čože? Videl som ho. Videl, keď sme sa poboskali. Tamto stále prizeral sa. Boskával si ma len preto, aby na teba žiarlil. Veď je to absurdné. A kto by ti uveril, že ja sa spolčím s cigánom? Radšej sa zabijem, než by som sa spolčila s niekým z tvojej rasy. Poznáš sa s Dragom, Gaďovka. Viem o tom. Čo to vravíš? Ten tvoj Drago ti o mne niečo povedal? Nie. Drago nič nepovedal. Aha. Takže ma prídeš osočovať a pritom nemáš vôbec nejaké dôkazy. Niečo také nehorázne a zákerné ste mohli vymyslieť len vy dvaja. Už ma tie nezmysly prestávajú baviť. Je mi srdečne jedno, či si ten list napísala ty, alebo niekto iný. Ten tvoj list zničil celý môj život. A nie len môj, ale aj Rafaelov. Aj to ti bolo jedno. Môj syn bol šťastný, keď si odtiaľto zmizla. Zasa šťastný so svojou rodinou. Neznamenala si pre neho tak veľa. Pre môjho syna si bola len rozptýlením, na ktoré rýchlo zabudol. To nie je pravda, mama. Buďte šťastný na veky. Žehnám ti, Salome. Aj tebe, Chonas. Ďakujem, cigánka. Ďakujem, kráska. Lásku je ťažké nájsť. A keď ju už nájdeš, ťažko ju udržíš. To je pravda. Možno. Treba ju chrániť pred každým, kto by ju chcel zničiť. Či zabiť. Už mu dajme konečne príučku, Vajda. Dokedy ho máme znášať? Dodnes. Nebojte sa, neprišiel som obťažovať. Naopak. Prišiel som zablahoželať snúbencom a ospravedlniť sa. Ospravedlniť sa? Chcel som vás požiadať o ruku tejto cigánky. Myslel som si, že mi bude opätovať lásku. Ale nie je to tak. Už to chápeš, tak? Sama ti to povedala. Teraz to chápem. A už mi je všetko jasné. Blahoželám ti, Salome. Na tebe tiež, Chonas. Blahoželám. Ak naozaj chceš, aby sme boli šťastní, tak nám už daj pokoj. Dobre, od tejto chvíle urobím presne to. Blahoželám ti k voľbe. Určite je to pre krásnu cigánku to najlepšie, čo mohla urobiť. Blahoželám vám obom! Blahoželám!
blahoželám, cigánka. Jste pekný pár. Buďte spolu velmi šťastní. Zachovaj si aspoň štipku hrdosti pred cigánkou, ktorá vypísala odmenu na tvoju hlavu. Prestaň, mama! Prečo si sem prišla? Aby mi vysvetlila, ako to urobila s tým listom. Ale s ňou sa nedá hovoriť. Nepripustí, že nám zničila život. Prestaň ma osočovať pred mojim synom. Ty si na vine tomu všetkému. Ty si ho zaslepila. A bolo ti úplne jedno, že má ženu a dieťa. Jovanka o tom nevedela, mama. Nemal som odvahu povedať jej to. Preto ju obviňuješ neprávom. A ty ju toľko nebráň. Aspoň z úcty k pamiatke svojej nešťastnej ženy, Isabel. Dala ti všetko. Dlhé roky ste spolu žili šťastne a takto si sa jej odvďačil. A ty, keby si tušila, čo je to hanba, tak by si sem neprišla otvárať staré bolestivé rany. Ale ty netušíš, čo je to hrdosť. Si dokonca pyšná na to, že si sa vyspala s mojím synom. Že si sa potajomky s ním váľala. Prečo si mi ju zobral? Prečo? Stoj. Sebastián? Chcem byť sám, Merendira. Odíď. Nie. Práve teraz nemôžeš zostávať sám. Musíš sa vyrozprávať. A preto som tu. Nenechám ťa samého. Vôbec nič nechápeš. Bolí ma, keď ťa takto vidím, Sebastián. Dobre viem, čo sa v tebe deje. Preto ťa nenechám samého. Tak sa mi zdalo, že si chalani z Mária robia len hlúpe žarty. Ale v zápätí okolo nás prešla na koni. Prekrásna žena. A musím povedať, sporo oblečená. Možno to bola tá istá žena, ktorú Pančo videl ráno nahú. Poznáte ju? Nie, asi je to nejaká cudzinka. A nebola to cigánka? Čo ti je? Aká cigánka? Bola to nádherná žena. Na úrovni. A nie nejaká sliepka na koni. Ach, Klaudio, nevyjadruj sa tak o cigánoch. Aby si neľutoval. A nechaj ho, Kamila. Ten chudáčik. Je celkom vyvedený z miery, pretože ešte nevidel ženu bez šiat. Nemusím sa dívať na také ženy, cigánka. Na to mám svoju Michelle. A pravdu povediac, má oveľa krajšie telo ako tá nehanebnica na koni. A už si ju videl nahú? Čo ťa do toho? Dosť bolo rečí, poďte už do triedy. Áno, senorita. No, už sa to začína. No, poďme. Dobré ráno, Sandra. O, pardon. Dobré ráno, señorita. Dobre, ďakujem, Mirko. Sadni si, prosím ťa.
Jedinou skutočnou obeťou tej tvojej špinavej vášne bola Isabel. To ona musela ticho znášať tú urážlivú situáciu. Tvrdíš, že ten list ti zničil život. Ale kto komu v skutočnosti zničil život? Mamo, žiadam ťa, aby si prestala. Silou mocou sa hráš na obeť. A pritom ty si sa votrela medzi muža a ženu, aby si zničila ich šťastné manželstvo. A ty sa opovažuješ žiadať vysvetlenie. Urobila som veľkú chybu. Možno som mala vtedy zistiť, že Rafael je ženatý. Keby som to vedela, zakázala by som si lásku k nemu. A nestalo by sa nič z toho všetkého. Ale nevedela som to. Dozvedela som sa to až od teba. Pravda, že? Ten deň, keď si prišla vydierať jeho ženu. To nie je pravda. A ty to vieš. Tak prečo? Prečo si prišla, cigánka? Povedz, prečo si sa rozhodla prísť do môjho domu? To je pravda, Jovanka. Na čo si prišla? Stretli by sme sa neskôr. Prosím ťa, senora. Musím vidieť Rafaela. Ja si musím hovoriť. Odiď preč, cigánka. Môj syn nebude s tebou hovoriť. Vraj ťa nechce ani vidieť. Ale musí to vedieť. Musí mu povedať, že... čekám od neho dieťa. Jovanka, odpovedz mi. Chcem len vedieť, na čo si prišla. Cítiš sa dobre, Jonas? Bojím sa, aby sa ti tá rana znovu neotvorila. Som v poriadku, nerob si starosti. Chvíľu s ním zostanem. Ak budete niečo chcieť, zakričte. Už sa ti to čoskoro zahojí. To kvôli nemu? Čo také? Nerozumiem. Povedz mi pravdu a neboj sa. Poboskala si ma len preto, že sa on pozeral. Jonas. Jonas. Snažím sa byť takou cigánkou, akú chceš. A ktorú vraj tak ľúbiš. Prečo nie si spokojný? Lebo chcem, aby to bola pravda. A nie iba pretvárka. Čo sa ti prihodilo so Sebastianom? Pusť, bolí ma to. Niečo sa medzi vami muselo stať a preto si prišla. Čo to bolo? Povedz mi pravdu. Tu som ju prvýkrát uvidel. Vykonávala rituál, ktorý ju mal očistiť od kliatby, ktorá ju prenasledovala. Bála sa, že sa zaľúbi do bieleho. Ja som tu stál, hľadiel na ňu a ihneď som sa do nej zamiloval. Myslím, že si jednoducho zbadal krásnu ženu a zapáčila sa ti. To je všetko. Nie. Nedokážem ti opísať, čo som v tej chvíli cítil. Slová mi na to nestačia. Nestačia. Z toho, čo mi vravíš, mohol byť pekný príbeh lásky. Ale život vám to neprial. Skončilo sa to. Bez nej nič nemá zmysel. Nič. To vravíš teraz, lebo tá rana je čerstvá. Ale ver mi, že bolesť ustúpi. A počase pocítiš k inému dievčaťu to, čo teraz cítiš k Salome. Čo si... cítil, keď sme sa boskávali? Nemal si pritom... pocit slobody? Prosím? Áno.
Láska môže rásť a rozvíjať sa, len keď nie je uväznená. Ty si včera necítil, že si slobodný, že môžeš ženu milovať bez toho, že ublížiš, vyvoláš konflikt alebo škandál, že niekoho zraníš? To je sloboda. Ty ju nechceš? Čo sa ti stalo s tým gadžom? Vrav, prečo si sa tak správala? Nerozumiem ti. Snažím sa byť takou, akú ma chceš. Správam sa ako žena, ktorú si si vybral za manželku. Nechápem, čo odo mňa chceš viac, prečo ti to nestačí? Ja nechcem omrlinky, ani almužnu. Chcem tvoju lásku, z tvojej vlastnej vôle a slobodne. Veď ju máš. Ak ju mám, odprisahaj to na svetú Saru. Čože? A na svoju cigánsku krv. Jonas, čo to žiadaš, prosím ťa? Tak mi to povedz. No dobre. Ak chceš, hovoríme spolu ako budúci manželia. Bola to chyba, prísť sem za tebou. Jovanka, prosím ťa. Počkaj chvíľu. Chcem konečne vedieť, prečo si vtedy prišla. Jovanka, prosím ťa, povedz mi to. Nechaj nás, mama. Nie, nenechám. Chcem si vypočuť, čo ti narozpráva. Určite si zas vymyslí nejakú zo svojich historiek, ktorými tak rada osočuje iných. Neporovnávaj ma so sebou. Nemám tvoju nečistú dušu. Ty prekliatá... Už dosť, mama, už dosť! Aspoň na chvíľočku prestaň útočiť na celý svet. Chcem s Jovankou o samote hovoriť o niečom, čo je dôležité pre nás oboch. My sa musíme pozhovárať. Povedz mi, kde a kedy. Jovanka, mám právo vedieť, čo sa v ten deň stalo. Už sa nepamätám. Ak som k vám aj prišla, tak to bolo pre nejakú hlúposť. To ti neuverím. Muselo to byť niečo... Nebudem sa k tomu vracať. Nikto ma nepresvedčí o tom, že ten list si nepísala ty. Ale to už naozaj vôbec nič nezmení. Ešte si mi nepovedal, aký máš pocit z nášho bosku. Bol som zmetený a... Bol som opitý, ľutujem... Naozaj, ani neviem, vážne. Pustil si ma, keď sa tam objavila. Ale... Čo by sa stalo, keby v tej chvíli nebola prišla? Nič. Prečo? No, pretože milujem iné dievča. Si krásna, milá, si úžasná žena. Ale ja som zalúbený do inej. Budeme hovoriť o veľkom španielskom básnikovi, ktorý sa volá Federico Garcia Lorca. Počuli ste o ňom? Pre nás cigánov je najlepší na svete. Ak sa páči cigánom, tak to zrejme bude brak, nie? Claudio. Medou pokryté má telo. Kobylou a tieňom vonia. Piesne krúžia ako v dyme. Po prsiach ste na nákovách. Na čo sa tu, koho spýtaš, ty, Soledad, taká sama? Toho, koho sa to spýtam, povedz, čo je teba do mňa? Idem hľadať to, čo hľadám. Seba šťastnú nájsť tu hodlá. Aké pekné. Tieto verše sú z cigánskych romancí od Garcia Lorcu. Tá romanca rozpráva o krásnej žene, ktorá sa cíti osamelá a ide k moru hľadať svoje šťastie, ktoré stratila a nedokáže ho nájsť. Stratila škriatka, hovoríme my cigáni. A tam ho nájde? To neviem. Na to sa treba spýtať jej samej. Dobre, ďakujem ti, Mirko. Sadni si, prosím. Otvorte si knihu na strane 49. Niečo sa ti stalo. Chcem vedieť, čo. Áno, niečo sa stalo. Ale rada by som si to nechala pre seba.
Dôležité je, že som s tebou. Nie, Salome, nie. Aj keď nie som tvoj muž. A ešte som ani nepožiadal o tvoju ruku. Zaslúžim si aspoň jedno. Tvoju úprimnosť. Ako chceš. Máš pravdu. Ak máme žiť spolu, tak bez klamstiev. Videla som Sebastiana. Boskával sa s tou ženou, ktorá s ním prišla. Keby ťa naozaj ľúbila, všetko by opustila, len aby bola s tebou. Ale ona to nespravila. Ako dlho sa budeš trápiť pre ženu, ktorá tvoju lásku neopetuje, Sebastian? Prepáč, ale nechápem ťa. Ako to mám vedieť, Randira? Nie, naopak. Naopak. Vieš, že ti hovorím pravdu, ale pretože ťa to veľmi bolí, nechceš ju počúvať. Prosím ťa, pripusti, že ti hovorím pravdu, že si nevymýšľam. Pochop, je to tak. Už ma konečne nechaj samého, prosím ťa. Chcem sa vykričať. Chcem spomínať. Chcem myslieť na tú, ktorú ľúbim a ktorú som stratil. A čo sa stalo potom, keď si ich videla v objatí? Bolo... to prekvapenie. Myslela som, že keď Sebastian prišiel sem do tábora a hovoril s Dwightom, že bol úprimný. A kde si bola? Prosím? Kde si včera bola, keď si ich videla? Bola som u neho doma. To znamená, že si išla za ním domov. Je to pravda? Konas, Konas, si v poriadku, si v poriadku. Prepáč mi, Salome, prepáč mi. Prosím ťa, nechcel som. Chcela som vedieť, či si si mňa ublížil. Ja viem, Salome, ja viem. Prepáč mi, prosím ťa, prepáč mi. Vieš, ja... keď si mi to povedala, vošla do mňa zlosť a... a zrazu som sa prestal ovládať a... Vystrašil si ma. Mal si v tvári čosi, čosi také... ako by si to už nebol ty, ale niekto iný. Nedokázal som zniesť to, že si išla za tým gačom. Prosím ťa, prepáč. Prepáč mi. Nechaj to, nechaj to. Ošetrím si to doma. Aspoň ti to obviažem, dovol mi to. Nechaj tak. Nechaj tak. Tá prekliatá cigánka sem prišla ako vyšetrovateľ. Jovanka na to mala právo, mama. Ako mala reagovať? Naozaj to nechápeš? Zničili sme jej život. Hrozne sme jej ublížili. My sme jej ublížili? Áno, mama, ublížili. Ty, ja a Isabel. Ak Isabel napísala ten nešťastný list. A predovšetkým ja. Ja ju možno budem navždy prosiť o odpustenie, mama. Naozaj dobre počujem. Ty... si dovolíš obhajovať tú cundru predo mnou? Johanka, nikdy nebola cundra ani klamárka. Bola a je. A ty za ňou beháš ako pes za sučkou, ktorá sa hára. To stačí, mama. Zobrala nám dom. Sľúbila za teba odmenu. A ty myslíš len na to, ako by si ju dostal znovu do postele? Nedovolím ti, aby si tak šliapala po moje cti. Tak sa nesprávaj ako rozvášnený pes. Keby žil tvoj otec. Keby otec žil, nikdy by niečo také nedopustil. Nikdy by sa nenechal unášať nenávisťou ako ty.
Čo to pravíš? Ľutujem, mama. Ale nedovolím, aby si ma ovplyvňovala tou hroznou nenávisťou. Chcem, aby si si konečne uvedomila, že urobím všetko, čo mi vráti Jovankinu lásku. Niekedy si vravím, že by bolo lepšie, keby si sa nebol narodil. Sandra. Čo sa robí, Mirko? Bola si ku mne odmeraná. Prečo? Mirko, musíš pochopiť, že v škole som tvoja učiteľka a ty si môj žiak, nie, nič viac. Nie, nie, prv si sa nesprávala ako učiteľka k žiakovi. Bolo to iné, cítil som to. Nahnevala ťa tá lorková báseň. Prepáč. Prepáč, vieš, ja spomenul som si na jeho báseň, pretože... No, pretože to bolo o tom, čo sa ti včera stalo, keď si bola osamelá a smutná. Nechcel som ťa uraziť. Nie je správne. Čo také? Aby sme boli priatelia. Prečo nie? Obaja sme radi spolu, Sandra. Je nám dobré. Chceš povedať, že tvoje úsmevy a svetlo v tvojich očiach večer na pláži neboli ozajstné. Už som ti vravela, bola som v ich stane a náhodou som spadla. Si si istá? Áno, je to pravda. Prečo by som ťa klamala? Ahoj. Ahoj. Bola som s mamou Paskou a vraj si bola dnes ráno u Jonasa. Áno, chcela som sa dozvedieť, ako sa má. To sa mi páči, Salome. Pokračuj v tom ďalej. Vravela som vám, že sa o mňa nemusíte báť. Ak sa už mám za Jonasa vydať, urobím to s radosťou. Kam ideš, Rafael? Záleží na tom. Nehraj mi tu divadielko. Kam si sa vybral s tým kufrom? Ďaleko, mama, ďaleko. Ďaleko od teba. Aby som už nemusel počúvať tvoje reči plné nenávisti. Ďaleko od tvojej zloby. A od tvojej ľútosti nad tým, že si ma priviedla na svet. Rafael, pochop, že... Prestaň, mama. Prestaň. To stačilo. Pomôž mi, prosím. Povedz mi, čo mám urobiť, Sara. Nevidíš, aká som zmetená. Stokrát som prisahala, že mi zaplatia za každú slzu, za zúfalstvo, ktoré mi spôsobili. A pozri. Pozri, ako dodržiavam tie svoje prísahy. 20 rokov som bola presvedčená, že Rafaela nenávidím. A teraz čo? Odkedy sa objavil ten nešťastný falošný list, všetko sa mi javí inak. Aj môj hnev postupne stráca svoju silu, senora. Spomenula som si na našu lásku. Zachvela som sa pri spomienke na jeho bosky. A zatúžila som po nich. Pomaly, pomaly, trochu opatrnejšie. Radšej nech je to moc. Stašenka. Salome. Salome, dúfam, že sa ti to stalo tak, ako vravíš. Pretože ak ti to niekto urobil a ty ho chceš zaprieť, konáš zle, ha? Ak ti niekto ublížil, povedz nám to. Áno. Obránime sa pred každým. Ako keď sme boli malé. Pamätáš? Jasné, že sa pamätám. Na všetky naše boje.
Ako si chcela vyškriebať oči Juanovi Zamoranovi, veď vieš? Jasné, že som sa na neho chystala. Lebo ťa v jednom kuse príšerne otravoval. Pamätáš sa na ňo? Ale si tom, prosím ťa, chcel poslať Sašenku do väzenia. Lebo ako dieťa bývala divoká. Vždy si nás chránila. Neviem, čo by sme si bez teba počali. Za svoje sestry by som dala aj život. To je pre vás. Nie, srdečná vďaka, senior, nepijem alkohol. Sadnite si, Scudero. Ďakujem. Je ťažké byť verný však. No, keď to vravíš, tak asi je. A je to dosť zvláštne. Vždy ste boli oddaní otcovi aj celej rodine. Odjakživa. Áno. Pravda, že som mu navždy oddaný. Tvoj otec mi zachránil život. Vtedy som bol opilec. Bol som celkom na dne. Spával som na ulici. Don Rafael mi pomohol. Viete, čo je zaujímavé? Vy nie ste len náš zamestnanec. Ste aj náš priateľ. No, srdečná vďaka. Snažím sa, ako len vládzem. A ja som stratil všetko. Nemám priateľov. Ani lásku. Nemám nič. Vôbec nič. Nemaj už strach, Salome. Keď sa za neho vydáš, budeš šťastný. A ty budeš šťastná s ním. A ak to nespravíš, ja prvá ti to budem veľmi zažlievať. Tak poďme. Ideme von. Neskôr sa uvidíme. Prepáč, že sa pletiem do tvojich vecí, ale... Ale ten problém s láskou... Keby som bol na tvojom mieste, tak by som ho riešil s tým prekrásnym dievčaťom. S ktorým? S tvojou sesternicou. Je taká pekná a zdá sa, že je aj milá. To dievča sem neprišlo iba náhodou. Pochop. Musíš začať od znovu. Prepáč. Naša láska zomrela, Salome. Pre mňa si zomrel, Sebastian. Zomrel si, áno. Dosť.
Musím sa konečne spamätať. Prepáč, ale teraz nemám čas. Nemal by si sa venovať práci, keď si teraz tvoje srdce i telo žiadajú niečo úplne iné. A čo také podľa teba chcú? Priateľstvo? Dôveru? Oporu? Na niečo som zabudla? Nie. Sebastián, už sa nemúč. Určite čoskoro nájdeš ženu, ktorá ti to všetko dá. Som si istá. Na zdravie. Rafael, počúvaj ma, prosím. Rafael. Už som sa rozhodol, mama. Chceš ma potrestať, mám pravdu. Nie, mama. Len už nechcem žiť v tom ovzduši horkosti a večnej zloby. Teraz nie je čas na výčitky. Bože môj, nechápeš, že práve teraz je naša rodina povinná pevne držať pokope. A toto ty nazývaš rodinou? Prestaň byť na mňa taký zlý. Áno, viem, hádali sme sa. Ale to nie je dôvod na náhly odchod. Ľutujem, ale už som sa pevne rozhodol. Vždy si manipulovala s mojim životom. Rozhodovala si za mňa. Ale teraz mi to už stačilo. A preto radšej ujdeš, aby si tomu už nikdy nemusel čeliť? Nie, mama. Pred ničím už neutekám. Skôr naopak. Po prvý raz v živote sa chcem postaviť svojim problémom čelom. A mal som to urobiť už veľmi dávno. Ty si svetica cigánov. Pomôž mi, aby som nepodľahla láske k tomu gaďovi. Juan? Prepáč. Prepáč, ja nechcel som ťa rušiť. Prepáč mi. Počul si ma? Áno, áno, počul. A odpúsť mi to. Ani neviem, prečo som to spravil. Chceš so mnou hovoriť? Nie. Prečo nie? Prišla som prosiť o pomoc od patronky cigánov. Nie od teba. Jovanka, prišla si, pretože sa trápiš. Pretože si zmetená a chceš, aby si ťa niekto vypočul. To je pravda, Juan. Ale nehľadám teba. Takže usporiadame oslavu na počest svätého Tadeáša, ako vždy. Oj, Adelita, musí to byť veľmi skromné. Prispiejem niečím na omšu, ale to je všetko. Aj ja. To je málo. Svätý patron nášho mesta si zaslúži oveľa viac. Musíme si ho uctiť, ako sa patrí. Musí byť procesia, veselica, hudba, no skrátka všetko. No, rada tam prídem, ale musí to zaplatiť tvoj muž. Samozrejme. Dáme to, čo môžeme. Ale prispieť musí každý. Povedzte svojim manželom, nech nechajú príspevok v našom obchode. Á, máme sotva na stravovanie. Nemôžeme si dovoliť veľkorysú oslavu. Nebuď lakomá, Odélia. Musíme poprosiť svätého Tadeáša o pomoc. Potrebuje ju tvoj manžel, môj manžel, aj naši rybári. Nie, mi to svätý Tadeáš odpustí, ale teraz nám málo pomáha. Veď mi nám pomohla svätá patronka cigánov. To nehovor, lebo pôjdeš do pekla za idolatriu. Hrozné slova. Psst. Čo je idolatria?
Ty nevieš? Nie. Tak sa jej opýtaj. Počujte, čo chcú tí ľudia na tom aute? Tak to netuším. Budú predávať látky. Áno. Rafael, to mi nemôžeš urobiť. Mama, ja viem, že takto to bude najlepšie pre všetkých. Čo je dobre na tom, že syn necháva matku samú a nevládnu? Mama, mama, vydieranie na mňa neplatí. Konečne urobíš to, čo si chcel urobiť pred rokmi. Opustíš rodinu pre tú cigánku. Nechápeš, že ťa chce iba ponížiť. Urobiť z teba blázna pred celým našim mestom. Áno, mama. Odchádzam tam, kde budem konečne šťastný. Idem k Jovanke. Povedal som ti to 1000 krát. Rôznymi slovami. Nechcela si ma pochopiť? Takže idem. Rob, čo chceš. Choď sa pokoriť pred tou sukou, keď si želáš len to. No z môjho domu ti nič nedám. Ak je to podmienka. Hotovo. Čo hotovo? Rezervovala som stôl v reštaurácii v Puerto Sante na dnes večer. Pozývam ťa na večeru. A možno aj na tanec. Čo ty na to? Nie, na to nemám náladu. Práve preto, že nemáš náladu, potrebuješ rozptýlenie. Ďakujem ti, Rentira. Je to milé, ale toto nie je tá najvhodnejšia chvíľa. Myslím si, že je veľmi vhodná. A niečo by som ti chcela ukázať. Čo je to? Je to album s fotkami. Staré fotografie Lambertovcov. Aby si vedel, akú krv máš v žilách. Sme dobrí ľudia. Úspešní. Ako ty, Sebastián Domínguez. Lambert. Jovanka. Kedy už konečne zmeníš svoj postoj? Povedala som ti, aby si mi dal pokoj. Nedovolím ti, aby si trvala na tej hlúpej predstave. Nie som nejaký gadžo, ktorý ti chce ublížiť. Ja jediný som ti pomohol, keď si sa vrátila do tohto mesta. Už si na to zabudla. Si jediný gadžo, ktorému som veľmi dôverovala. Považovala som ťa za priateľa. A ty si ma napokon zradil. A prečo sa to stalo? Zachoval som tajomstvo tvojej dcery, tak ako zachovávam tvoje. Salome ma prosila o mlčanie. Čo si chcela? Aby som ti oznámil, že miluje Sebastiána? Keby si mi to hneď vtedy povedal, mohla by som zasiahnuť. A ako? Tak ako to robíš teraz? Že ich rozdeľuješ? Tie deti sa majú radi, Jovanka. Ľúbia sa od prvého pohľadu, oni... sa snažili tú lásku v sebe potláčať, ale ver, že to sa nedá. Súhlasíš s tým, aby sa Salome obetovala a vzala si Jonasa len preto, že ty si to želáš? Prosím ťa, Juan, už prestaň. Netráp ma ešte viac, prosím. Neviem, čo si myslieť, Sandra. Raz mi povieš, že si rada, že ma poznáš a potom, že by sme nemali byť priateľmi. Ale skús ma pochopiť. Musím si od žiakov zachovávať istý odstup.
Prečo? Odmietaš to, čo medzi nami vzniká, pretože som cigán. A čo medzi nami dvoma vzniká? Vtedy na pláži. Si sa smiala úprimne zo srdca. Tak šťastné. Slobodná ako oceán. A nádherná ako nebo. Tá chvíľa bola pre mňa požehnanie. No, možno, že sa mýlim a ty to necítiš, ale musím ustavične myslieť na tvoju krásu, Sanda. Takže uvidíme sa zajtra, Mirko. A ozaj, páčilo sa mi, ako si recitoval tú báseň. Mirko, je ti niečo? Nie. Či áno. Vieš, stretol som učiteľku a trochu sme sa zahovorili. Ale prečo odišla, len čo ma zbadala? Mala nejakú prácu. Neurobíme si úlohy? Dobre, jasné, ale... No tak, poďme. Tak poď. Čo tu robíš? Musel som sem čo najskôr prísť. Chcem vedieť, ako sa máš. A niečo ti povedať. Vlastne, niečo ti chcem dať. No tak, pozri sa, či sa ti páči. Len poďte, poďte. Krásne látky, jemné látky pre krásne ženy, prosím. Počkaj, nemôžeš ich predávať na mestskej komunikácii. Seniora, dostali sme povolenie z radnice. Áno, no tak mi ho ukážte. Och, Adelita. Už toľko nezapáraj a poď sa pozrieť na tento materiál. Toto vyzerá ako pravý hodváb. To je pravý hodváb, seniora. Pozrite, aký je jemný. Naozaj, ale len pred chvíľou ste mi tvrdili, že nemáte ani na jedlo. My sa len pozeráme. A za to sa neplatí. Nie, seniora, niečo ti poviem. Netráp sa. My cigáni to dobre chápeme. Vyber si, čo chceš a zaplatíš mi neskôr. Áno. Naozaj? O, senior. A nemáš aj plátnosť čistej bavlny? Ale pravda, že počkaj. No tak toto sa mi asi sníva. Ty nemáš peniaze na jedlo a chceš kupovať handry. Och, Adelita. Môj Simon už nemá ani jednu slušnú košelu, chudák. Poďte. Tu je to. Ukáž. Len si ho pozrite. Krásne plát. No, ten cigán je poriadny kus chlapa, však, Adela. A radšej si zatvor ústa, lebo ti tam letí mucha. A čo povieš, Odelia? Je to dobrý materiál? Krásny. Chcem pre svoje céry to najlepšie. To je pochopiteľné, ale nevždy... Vieme, čo je to najlepšie pre druhých. Boli ma jej utrpenie. Veľmi presne viem, čo sa teraz odohráva v jej srdci. Dobre viem, čo znamená zakázaná láska. Pred pár dňami bolo všetko ľahšie. Aj keď ma to bolelo, vedela som, že za každú cenu musím odhovoriť svoju dceru od Sebastiana. A teraz čo? Už nemusíš? Nie. Viem, že pre Salome je to jediné východisko a nikto ma nepresvedčí o opaku. Hoci teraz už... Teraz čo? Povedz to, Jovanka, neboj sa. Teraz je všetko oveľa ťažšie. Lebo... Som si spomenula... Aká silná býva láska. Usilovala som sa ju zničiť a pochovať.
Darilo sa to len vďaka nenávisti, ktorú som voči nemu cítila. A teraz, keď vieš, že aj jeho oklamali, nenávisť slabne však. Rafael prišiel za mnou domov a po dlhom čase sme sa pozhovárali bez hádok. Chcel, aby sme si pripomenuli naše dávne city. A ja som mu to dovolila. Možno preto, že si to potrebovala. Nie. Nepotrebovala som to. Ale stalo sa. Pristúpil ku mne celkom blízko. A jeho pery sa takmer dotkli mojich. Dovolila som mu to, Juan. Pretože zrazu som bola zas tým dievčaťom, zalúbeným, ktoré túži iba po jeho boskoch. Čo povieš? Páči sa ti? Je nádherná. Patrila matke. Keď nás zrazu opustila, otec spálil všetky jej veci. Zachránil som aspoň túto sukňu. Skryl som ju, aby som ju raz dal žene, s ktorou chcem stráviť celý život. Jonas, ak je tá sukňa pre teba taká dôležitá, tak si ju radšej nechaj. Veľmi si ju cením. A preto ti ju dávam. Toto je teta Margaret. Vydala sa za ropného magnáta. Žije v štátoch a raz do roka ju navštívim. Tak zriedka? Raz do roka? Vždy v ten istý deň, ktorý je výročím dňa, keď patriarcha Harold Lambert prišiel na pobrežie Tichého oceánu z Anglicka do Mexika. Pre rodinu je to významný deň. Čo ti je? Nič, ale ma prekvapilo to slovo. Povedala si patriarcha však? Veď ním bol. Myslíš, že je to príliš biblický názov? No, nie, vlastne nie, čo ja viem. Sebastián, naša rodina má svojho patriarchu. A vďaka nemu, Angličanovi, ktorý sem prišiel asi tak pred 100 rokmi, máme dušu bojovníkov. Veď aj ty si Lambert. Aj my máme svoju históriu, Sebastián. Ja? Lambert? Nemám nič z Angličana. Moje ruky, moje nohy. Celé moje telo je presiaknuté morom. Som malá rybčan, nie Angličan. Som rada, že ti je jasné, odkiaľ si a kto si, bratanec. Že vieš byť voči svojmu mestu lojálny a že ho máš rád. Áno, to všetko je pravda. A preto chcem, aby malá rybo napredovalo. Všetkým rybárom, ľuďom, ktorí pracujú pre našu firmu, chcem pomáhať. Tú firmu sme založili my. A pretože zmýšľam podobne, spoločnosť, ktorú vlastní môj otec, vám pomôže. Koniec koncov zostane to v rodine. Pochádzame z kombinácie dvoch snov. Zo sna anglického emigranta, ktorý sem prišiel s kufrom plným nádejí, a zo sna krajiny, ktorá ho prijala. Mexiko. Nemám vám ešte niečo priniesť? Niečo tuhšie? Tak ešte jednu limonádu. Keby boli všetci moji zákazníci takí ako vy, môžem to tu rovno zavrieť. Nie, len sa nechcem zasa vrátiť k piťu, doňa Ofélia.
Keď ma Don Rafael vytrhol z alkoholického náručia, prisahal som na svetu pannu, že nevypijem ani kvapku alkoholu. Prepáčte mi, Escudero. Nechcela som sa vás dotknúť. To je v poriadku. Vieš, Don Rafael mi dal všetko. Zachránil ma. Pre mňa je a navždy bude Don Rafael svetcom. Svetcom, ktorý má jediného vyznávača, pretože v tomto meste ho neznášajú. Ah, my o vlku a vlk je tu. Ahoj, Ofelia. Dobrý deň. Mohla by si mi prenajať jednu izbu. Vy chcete izbu? A na čo, patrón? Ako môžem žiadať dceru, aby sa bránila svojim citom, keď sa sama nedokážem ubrániť svojim? Dosť, dosť, Jovanka. Prestaň sa týrať, to nikam nevedie. Kiež by sa ten list nikdy neobjavil. Ale objavil sa. Je tu. A uzol, ktorý sa celých 20 rokov zamotával, sa rozmotáva. Nie. Odmietam ten cit, Juan, nerozumieš? Je oveľa horší ako nenávisť. Ja si nemôžem dovoliť slabosť. Nemôžem, pochop to. Mama? Povedz tej žene, nech okamžite odíde. Mama, prosím ťa. To nič, Juan. Už odchádzam. Prekliatá cundra. Mama, rešpektuj toto miesto. Zaslúži si oveľa viac. Rafael práve kvôli nej odišiel z domu.